Je to pre všetkých ľudí, ktorí si chcú uvoľniť chrbticu a dopriať si zaslúžený relax. V súčasnej dobe ľudia trávia veľa času za počítačom, mobilom či v iných statických polohách, ale často v nesprávnom držaní tela. A to môže viesť k stuhnutosti a napätiu v chrbtici a okolitých svalov chrbta, ktoré sa následne prenášajú do celého tela. Keďže chrbtica je kľúčovým orgánom celej pohybovej sústavy, je potrebné sa o ňu dôkladne starať, aby sa tieto ťažkosti nepremenili na chronické problémy. Práve preto ako fyzioterapeut futbalovej reprezentácie odporúčam túto stretchingovú pomôcku Backflex Physio od slovenskej firmy StretchFit všetkým, ktorí majú ťažkosti s chrbticou, pretože sám ju používam a veľmi som si ju obľúbil. Počas stretchingu s touto pomôckou dochádza k úľave a dekompresii medzistavcových priestorov, vďaka čomu si ľudia dokážu jednoducho uvoľniť chrbticu, tlak na platničky a okolité svalstvo a tak zmierniť napätie a pocit stuhnutosti. Pre koho je Backflex Physio určený? Je ideálny pre každého, kto si chce uvoľniť chrbát a dopriať si zaslúžený relax. Je vhodný pre ľudí so sedavým zamestnaním, pre tých, ktorí majú jednostranné zaťaženie, aj pre ľudí pracujúcich fyzicky celý deň na nohách. Navyše veľkou výhodou tohto modelu je, že namiesto nastaviteľnej páky disponuje 3 nafukovacími vakmi a pumpou, vďaka ktorým sa počas používania dá jednoducho prispôsobiť uhol sklonu masážnej dosky individuálnym potrebám. Postupným nafúkovaním vakov sa zvyšuje intenzita stretchingu, zatiaľ čo vyfúkovaním sa napätie uvoľňuje a uľahčuje zosadnutie z pomôcky po cvičení. Čiže ako fyzioterapeut a odborník na problémy s chrbticou určite odporúčam tento produkt, pretože ľudia si dokážu veľmi jednoducho a ľahko behom 5 až 10 minút dekomprimovať chrbticu a uľaviť od napätia. Vďaka tomu môžu začať každý nový deň s ľahkosťou a radosťou. Dovidenia.